Takže máme tu pripravenú fľašu, ktorá má po obvode dierky. Teraz ju idem naplniť vodou. Ponorím do vody. Pustím. Keď zdvihneme tú nádobu cez tie dierky, tá voda v malej nádobe vyteká dovtedy, kým sa hladiny vody v obidvoch nádobách neustália. Takisto sa načerpáva, je v tej menšej nádobe menej vody ako v väčšej nádobe. Pôsobením tlakovej sily atmosféry sa dostáva voda v obidvoch nádobách do rovnováhy tým, že sa jej hladiny vyrovnávajú.